pri výkone vašej práce je potrebné, aby tam bol nejaký iný nástroj, prístroj, niečo? Je dôležité, aby tam niečo bolo? Váže? Áno. Ja dám nie, dobre? Ale ja si svoje polenie poznám. Dobre, ale aj ja. To sa mi páči. Toto sme čakali. Konečne ste tu. Konečne to niekto povedal na hlas. Konečne, zbúra. Revolúcia, revolúcion. Lebo minule to bol murár a Vlado z neho spravil kračíra, takže vy bojujte, bojujte. Rob si, čo chceš. Máte tichú domácnosť s Vládkom teraz. Opýtam sa správne, že pri výkone vašej práce... Tá vaša práca, ktorú robíte, nevydáva žiaden zvuk. Dobre hovoríš. Nepravda. Áno. Nepravda. Vydáva zvuk, áno? Nevydáva. Áno, máš pravdu, nevydáva žiadny zvuk. Dobre. A... Pardon. Nie. Bianka, nie. Ale to je dôležité. To vyzerá, že Vlado... Nahluchlý Vlado bol u Bianky v dielničke. Normálne som ich rozhádal, tých dvoch. Nie, Vlado má hrozne veľa programov, aj tých hadajúcich on už to je presne, nevie. On nevie komu nie. Čo. Veď pozrite, ledva sedí. Rozmýšľa, komu si... predá tie byty, čo má komu všetky. Komu presne. Teraz chcel alpaky nakupovať, on má veľa toho. Marianko, nie, naozaj. Dobre, takže... Je tam zvuk. Áno. Je tam zvuk! Pozor, on teraz bude zlý. Nielen, že bude zlý, ale to, on to myslel dobre inak, zvuk, ja si myslím. Je to zvuk, ktorý vydáva prístroj, ktorý je nevyhnutný na výkon vašej práce? Môžete povedať, že nie. A teraz ty, Vlado, nedaj nie. Vlado, teraz ty nedaj nie. Povedzte si to vy. Nie. Bianka, ale vy si pýtajte z honoráru percentá, lebo teraz on akože nerobí. To budete mať výtiky. Obejte sa darmo, aj ho obliekli. Aj ho vyzleču. Ja si od zajtra pýtam samostatnú šatňu. Na to, že si mal kološvársku kapustu. Si dosť vyskakuješ. Bianka, vy z tých rúk niekoho iného niečo zisťujete? Nie. Súhlasím. Zrazu. Zácna zhoda? Zrazu. Ja som veľmi zvedavý, čo to je, lebo... Už aj ja. Vládko, ale keď chceš, hádaj s nami. Dobre, budem vám držať palce aspoň.